Fakt som si nemyslel, že nájdem tak inovatívnu a originálnu adventúru až z roku 1988. Jej inovácia spočíva v nelineárnosti. Máte obrovský dom a môžete ho voľne preskúmavať až s 3 postavami. Tento šialený nápad sa vkradol do mysle Ronovi Gilbertovi a Garimu Winnickovi. Lucasfilm im dal za úlohu vytvoriť originálnu hru, no a oni sa toto želanie snažili splniť. A musím povedať, že sa im podarilo urobiť skvelú humorno-hororovú adventúru. LucasArts vďaka Maniac Mansion prerazil na poli point and click adventúr a stal sa hlavnou firmou tohto žánru v 80. a 90. rokoch. Ron a Gary si sadli ako ľudia a mali radi podobný humor a obaja mali radi grafické adventúry s hadankami. LucasArts nad nimi stále mali dohľad, no boli si istí, že to bude pecka, pretože Ron už má za sebou niekoľko úspešných titulov. Svoju profesionálnu kariéru začal v LucasArts v roku 1983 a pritom bol stále študent, vtedy mal len 19 rokov. Vytvoril pre Commodore 64 Cornus Rift, v nej ste preskúmavali planetu a hľadali prastaré vraky lodí. Ron začal vyrábať skriptovací jazyk, ktorý pomenoval podľa projektu, čiže Script Creation Utility for Maniac Mansion. Skratke SCUM, alebo SCUM, alebo SCUMM, ktorý dnes už všetci dobre poznáme a použil sa v rade hier, ktoré nasledovali, napríklad Indiana Jones, Full Throttle, Loom alebo Monkey Island. Budem Maniac Mansion volať MM, pretože je to jednoduchšie. MM vyšiel pôvodne pre Commodore 64 v 87. Neskôr sa s EGA grafikou dostal aj na PC v 88. a v 89. roku vyšla vylepšená verzia s vyšším rozlíšením. Hra sa dočkala aj fanúškovskú remakeu v roku 2004 s názvom Maniac Mansion Deluxe, ktorý vyrobil jeden nemecký fanúšik Saša Borisov a dal ho zadarmo na internet. V lete roku 96 vyšlo pokračovanie Maniac Mansion Day of the Tentacle. Vráťme sa ale k vývoju hry. Ron a Gary boli hlavní dizajneri MM, no pracovali oddelene. Ron bol programátor a Gary sa zameriaval na umeleckú stránku. Keďže obaja milovali bečkové horory ako Reanimator alebo The Fly a mali radi brainstormové príbehy, ktoré vám pomotajú hlavu, rozhodli sa urobiť hororovú komédiu vsadenú do domu, v ktorom straší. Brali si aj inšpiráciu z filmov ako Piatok 13. alebo Nočná mora v Elm Street a hovorili im smiešne horory pre tínedžerov. Originálne mal byť Ron Gilbert jediným programátorom MM, no to nebolo reálne, pretože mu so skriptovaním SCUMu pomáhal David Fox a neskôr aj Arik Wilmunder. SCUM bolo veľmi ľahké portovať na iné platformy, z Commodore 64 na Amigu, NES či Apple II. Vo svojom postmortem videu k 25 rokom od vzniku MM Gilbert hovorí, že zo všetkých hier, ktoré vyrobil, táto hra bola jeho srdcovka. Prvé práce na hre začali už v roku 1985 a podľa Rona toho bolo veľmi málo napísaného. Hneď na začiatku vývoja bol Lucasfilms presťahovaný do lokality menom Skywalker Ranch. Najskôr to mal byť rodinný ranč, ktorý v horách postavili, no nakoniec z toho čerpala firma a pracoval v ňom George Lucas. Dom je pomenovaný samozrejme podľa Luka Skywalkera zo Star Wars. Hlavný dom tohto ranču bol inšpirovaný pre MM. Dnes tento ranč bohužiaľ nie je otvorený pre verejnosť. Gary vnútri domu vytvoril dokonca niekoľko miestností pre hru, ako napríklad knižnicu s točitým schodiskom alebo izbu s klavírom a veľkou TV. Dvojica hlavných vývojárov pracovala prioritne na príbehu a charakteroch a chcela, aby boli pocit, nebezpečenstva a dávka humoru vybalancované. Inšpiráciu pre charaktery v hre boli Ronovi a Garyho súrodenci a priatelia. Nakoniec sa do hry dostali v trochu pozmenenej podobe. Postavy, ktoré si môžete v hre vybrať, nie sú žiadni hrdinovia, každý má istú dávku stereotypu. Sú to úplne obyčajní ľudia. Ronova matka mala slúžiť ako podklad pre vytvorenie sestričky Edny a Ron túto podobu odmietol. Postava Razor bola inšpirovaná Garyho priateľkou. Autori použili aj ďalšie inšpirácie z filmov ako Creepshow, to sú poviedky Stephena Kinga, alebo Obchodník hrôzy Little Shop of Horrors. Oba dva sú to kvalitne humorno-hororové filmy. Autori boli spočiatku na vážkach, aký žáner si vybrať. Ron videl svojho 8-ročného bratranca hrať prvého King's Quest a to sa mu zapáčilo aj preto, že bol fanúšikom adventúr.
Nasledujúce sviatky strávil Ron hraním práve King Quest. Bola to jeho prvá skúsenosť s textovými adventúrami, grafikou a animáciou. Najviac sa mu na tom nepáčilo, že musel písať slovíčka a hra mu veľakrát nerozumela. Sám sa pýtal, prečo nemôžem na niečo kliknúť, keď to vidím. Prvá verzia MM bola čisto na papieri ako dosková hra, alebo skôr ako mapa domu, ktorá bola pospájana linkami, aby ste vedeli, ako sa dostanete z miestnosti do miestnosti, a kedy bol na mapu taký hrdý, že ju dal do Edovej zelenej izby, kde si ju môžete pozrieť. Prvú verziu začali autori robiť na Commodore 64. Ten ale nemal takú veľkú výpočetnú silu, aby zvládol naplniť požiadavky Rona. Do hry chceli vložiť scrollovací efekt, kedy sa postavička pohybuje po miestnosti a postupne sa vám odhaľujú ďalšie objekty. Commodore mal príliš malú pamäť a nestíhal. K tomu rozlíšenie 320x200 a 16 farieb. Ron na tom pracoval mesiace, aby Commodore pracoval rýchlejšie. Ďalšia limitácia prišla pre charaktery. Commodore mal obmedzené sprity, čiže dvojrozmerný obraz alebo animácia vo väčšej scéne. Len 24x24 na postavu, preto dali postavám väčšie tváre, aby ste ich mohli lepšie rozoznať. A keď sa postavy pohybovali, ich končatiny nemohli ísť do väčšej veľkosti ako 24x24, takže to niekedy vypadalo komicky. Keď na hre pracovali už dlhšiu dobu, stále si neboli istí, či to bude dobrá hra alebo len strácajú čas. Následne David s Kerrym urobili vtip s morským prasaťom a mikrovlnkou. Tým ukázali Ronovi silu skumu a ako jednoducho a za pár minút ide naskriptovať taký vtip. Autori mohli logicky spojiť objekty, ktoré mohli hráči spojiť a pokaziť si tak hru. Ak napríklad neukradnete Edový balíček alebo použijete nejaký predmet na iný objekt, na ktorý ste ho mali použiť, skončíte v slepej uličke. To isté platilo pre rôzne typy zakončenia a množstvo smrtí, no v Monkey Island od toho upustili. Je tu jedna zaujímavosť aj z predaja. Keď autori chceli začať predávať svoju hru, dali ju do obchodu Toys R Us. Po pár týždňoch tento obchod stiahol z predaja MM pre úražlivý obsah. Autori hľadali, kde sa stala chyba, nakoniec to bolo pre jedno slovíčko, lust, čiže túžba, ktoré bolo na zadnej strane obálky veľmi malým písmom. Poďme si niečo povedať o samotnej hre. Edisonová rodina si žila šťastne, až pokým k ich dome nespadol meteorít, ktorý zmenil ich myslenie, doslova. Toto sa stalo pred 20 rokmi. Cez tento dlhý čas sa šírili drby, že sa v dome robia zvláštne experimenty a po dome pohybujú ešte divnejšie príšery. Keď Sandy tajomne zmizne zo strednej školy, jej priateľ Dave vie, u koho má hľadať, pretože videl doktora Freda, ako ju uniesol. Dave vie, že do tohto strašidelného domu nemôže ísť sám, tak si vyberie 2 študentov a pustí sa do záchrany Sandy. A pri výbere postav hra začína. Musíte si vybrať 2 študentov zo 6 postav. Dave pri záchrane nesmie chýbať. Následne sa objavíte pri dome a je len na vás, ako Sandy zachránite a či vôbec. Najlepšie na MM je nie len otvorenosť celého domu, ale aj živosť v ňom. Rodina Edisonov si žije vlastným životom. Niekedy sa ide Ed najesť, inokedy ide pre balíček z pošty, Edna príde upratať kuchyňu a doktorové chápadlo z času na čas kontroluje reaktor. Ak vás niekto z rodiny chytí, strčí vás do väzenia a odtiaľ je veľmi ťažké uísť, pokiaľ neviete ako na to. Veľakrát budete musieť použiť taktiku, že jeden ho odláka a druhý ukradne predmety. Predmety, ktoré máte v inventári, si môžete pekne presúvať medzi postavami, no najlepšie je mať s jednou postavou všetko. V niektorých miestnostiach budete musieť najskôr zasvietiť lampu alebo nejaký vypínač, aby ste v nej videli. MM bola jedna z prvých hier, v ktorej využívali cutscény. Všetky plynú medzi tým, ako hráte, tak vôbec nepôsobia nastavenie a nezáleží na tom, kde práve stojíte s postavami. Keď napríklad vypnete prúd v dome, doktor Fred začne nadávať na svoje vlastné vybavenie, s ktorým chce ovládnuť svet, inokedy vedie dialog so Sandy. Keď zazvoníte, Ed si natešenie povie, že mu prišiel balíček z pošty a tak ďalej. Monkey Islands to využívali menej náhodne, skôr záležalo na činoch hráča, ktoré ich aktivoval. Jedna z prvých vecí, ktorá bola v hre animovaná, boli kývadlové hodiny, ktoré sú pri vstupe do domu. No a na záver taká perlička. Najrýchlejšie sa podarilo hru dohrať za 6 minút a 49 sekúnd.